Čiapka, zohrial si dosku? Niekto z vás, čo ste ostali v domove, Vianoce predsa len strávi v rodine. Náhoda spojí dve deti. Zdravý začiatku! Blahoželám! Máme šťastného víťaza! Zatlískajme Erikovi! Bola si skvelá. Z úplne rozdielných svetov. Chcem rozprávku! Mami! Bude fajn, uvidíš. Nie, nebude! Ja chcem psíka a sestričku! O tom ja nič neviem. Toto tu je srdce nášho domu. Mojich hračiek sa dotýkať nebudeš. Tak prestan za mnou chodiť. Zažijú bláznivý večer. Ježiško prišiel. A priniesol mi psíka? To nie. Povedal škaredé slovo. A kde ste sa to vy dvaja vzali, ha? A noc plnú dobrodružstiev. Ozajstný Ježiško nefajčí. Bojíš sa tmy? Aby zistili... Počkaj, pomôžem ti. Nechytíš ma? Chytím. Na čom skutočne záleží? Čiapka. V kinách od 20. októbra. Poďte do kina.